Na posledný aprílový štvrtok zvolal primátor Galanty Peter Paška ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslancov čaká okrem nového kolegu aj bohatý rokovací program. V poslaneckom zbore ostalo voľné miesto po Františkovi Gauliderovi. Ten v komunálnych voľbách v roku 2014 získal v prvom volebnom obvode najvyšší počet hlasov. Prvou podčiarou zvoliteľnosti bola Lívia Gešková, ktorá však v súčasnosti pracuje ako vedúca oddelenia spoločenských služieb mestského úradu v Galante a poslanecký mandát písomne odmietla. O jeden hlas menej ako ona získal Mikuláš Horvát, ktorý by sa mal stať novým poslancom galantského zastupiteľstva. Pokiaľ mi zdravie dopraje, tak by som mal zvoliť poslanecký sluch. Miestny podnikateľ nie je v komunálnej politike nováčikom. Do poslaneckých hlavíc sa vracia po 6-ročnej prestávke. Predtým v galantskom zastupiteľstve pôsobil 16 rokov. V 4 volebné obdobia som bol predsedom komisie výstavby. Zažil som troch primátorov, pána inžiera Horváta, pána Záreckého a pána Mézeša. Tie vzťahy s primátormi boli vždy dobré. Dúfam, že aj teraz, keď nastúpim, aj súčasným primátorom si nájdeme spoločnú reč. Mikuláš Horvát sleduje aj aktuálne dianie v samospráve, s budúcimi kolegami sa pozná, je členom komisie obchodu, služieb, cestovného ruchu a regionálneho rozvoja. Teraz trošku vidím nedostatok toho, že okolité mesta nás predbiehajú, takže hlavne by som sa chcel zamerať na ďalší investičný rozvoj mesta, ochranu životného prostredia. Ako aj konateľ firmy pôsobím spoločnosti, ktorá sa zaoberá cestovným ruchom, obchodom a stavebníctvom, čiže aj tieto skúsenosti by som chcel využiť v prospech mesta. Okrem skladania sľubu nového poslanca čaká galantské zastupiteľstvo viac než 20 materiálov na prerokovanie. Medzi nimi je aj potvrdenie uznesení z ostatného zasadnutia, ktoré primátor nepodpísal. Peter Paška napríklad pozastavil aj uznesenie, ktorým poslanci schválili mesačnú odmenu hlavnému kontrolorovi. Primátor sa domnieva, že je to pre mesto zjavne nevýhodné. Ja som si to s úsmevom, musím povedať, že s úsmevom som si to prečítal. Myslím si, že je to taká drevená šablička tejto žabomyšej vojny, ktorú vedie táto samospráva už druhý rok. Podľa zákona musia poslanci hlavnému kontrolorovi každý rok schváliť jeho plat. Tento raz Gáborovi Pajovi navrhli takmer 25% odmenu k základnej mzde. Nemám snahu ho poprosiť, aby to podpísal, alebo ho nejakým spôsobom ukecávať. Ja si z toho nejak veľmi ťažkú hlavu nerobím. Poslanci sa budú venovať aj príprave galantských trhov, úprave rozpočtu mesta na tento rok či správe mestskej polície za minulý rok. Zaujímať ich určite bude aj aktuálny stav Galandie. Budem aj ja iniciovať, aby Galandia na to leto bolo otvorené. Mestské zastupiteľstvo je naplánované na štvrtok 27. apríla o 14. hodine vo veľkej zasadačke Mestského úradu v Galante. Martina Bešírová, Televízia Kreá.